nedeľu 22. augusta sa uskutočnili ďalšie folklórne slávnosti v Holickom amfiteátri. Od moderátorského mikrofónu sa divákom prihovárala Lenka Kolárová z folklórneho súboru Valša. Hneď v úvode sa predstavil folklórny súbor Valšátko, kde deti predviedli svoj talent. Pokračovali speváčky z domácej Valše, ktoré sa predstavili hneď niekoľkokrát. Tiež zaspievala i folklórna skupina Gbelan a mužáci z Prietržky. Pijme, chlapci, pijme, co by sme nepili, však my pochádzame, však my pochádzame z rovnakej dediny. Však my pochádzame, však my pochádzame z rovnakej dediny. Robili sme všetko, koňa sedelečko, ešte mám propíjať, tebe ja prajárečko. Domáci súbor sa predstavil hneď niekoľkokrát. Nielen speváčky, ale i tanečníci si zatancovali a zaspievali a spríjemnili nedeľné popoludnie. Dnešné folklórne slávnosti sú zamerané predovšetkým na región Záhorie, ale rozšírili sme ho aj o Bratislavu. Naše pozvanie prijal aj folklórny súbor Karpaty. A okrem neho sa predstavia mužáci z Prítržky a folklórny súbor Gbelan z Gbelov, a teda domáca Valša, ktorá má Valšátko, tanečnú a spevácku časť, ktoré sa takisto predstavia v jednotlivých vystúpeniach. Veľmi radi privítame nových členov. Nacvičujeme každý útorok a štvrtok a pokiaľ niekto má záujem, môže prísť medzi nás. Nacvičujeme vždy od 18. hodine na tzv. Kolárke, čiže v budove Centra voľného času, kde sú samozrejme všetci záujemcovia vítaní. Valšátko, v podstate odkedy sú deti schopné sami chodiť a tancovať, čiže od tých 2 rokov až do toho veku približne 13-14 rokov, kedy už pomaly deti prechádzajú do dospeláckej valšenk. Takže to naozaj záleží len od šikovnosti toho daného dieťatka, ako sa dokáže naučiť kroky alebo teda choreografiu, ako ste mohli vidieť aj dnes. Spevácky súbor Valša sa zameriava predovšetkým na ľudové piesne a takisto na autorskú tvorbu pána Križanka, ktorý aktívne stále tvorí a vlastne pretvára tieto piesne presne pre potreby našich speváčok. A teda tieto piesne nesú od Záhoria až po východ tú tematiku celkom pekne. Tanečne vystupujeme takisto z regiónu Záhorie. Tento rok sme rozšírili naše pásmo aj o Zemplín a Šariš. V závere podujatia sa predstavil folklórny súbor Karpaty.
Ten vznikol v roku 1998 a pozostáva z 30-člennej tanečnej skupiny, ktorá pracuje pod vedením doktora Miroslava Kapasného, Eleonóry Vančíkovej Kapasnej i Zory Martincovej. Folklórny súbor Karpaty v takmer hodinovom vystúpení predstavil nielen svoje tance, ale i spev pani Eleonóry Vančíkovej Kapasnej spríjemnil nedeľné popoludnie. Ubránila som sa viac menej úspešne. Nikto nesmel zľahnuť na moje čerešne. Neverte mládencom, ak sa vám zapáčia, vyjedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu. Keď to skočia dlho, čakajte pohromu. Hey!